Manica väčšia ako on. No. Dáš tú hubu. No. Ale, Kimbo! Hnilý peň. Aby si mal čo náhrať, ne? Nejako musela byť. Dobre. Trošku sa pokúšal. No jasné. Že jak sa vie byť. Prefikané. Ale poďme to. Ten... Čo si? Ale... Som si pokúsal. Ty máš 3 kg, čo si tak chce? Čo ty chceš? Súboje. Zara, nesmieš. Pri mne, tu im to ide najlepšie. Ale. Čo to je? Kimbo! Kimbo! Ku mne! Kimbo! Čo dúri, Zara? Dobre. Tu zastav. No chyťa. Dobre. Je hotové. Dobrý deň. Dobrý. Aj. Hruška. Si aký rýchly.